Teraz ide prekvap. Welcome the OTC Roman Reigns! V sobotu, minulý týždeň, som sa stretol prvýkrát s Jayom Usom Main Event. Vyzval ma na súboj, o kmeňový boj a zároveň odehľadol titul na Crown Jewel. Prijal som zápas a zápas sa uskutočnil. Zápas som vyhral ja. Takže ľudia, váš kmeňový náčelník ešte stále stojí a vždy bude stať. Hlavne i pre moju lásku. Takže, oznamujem všetkým, že váš kmeňový náčelník stále žije a povstane, kým sa nedá. Jay Uso, priznaj si, nemal si tam ani 40% šancu na mňa vyhrať. A vieš prečo? Lebo som bojoval ešte s horšími a silnejšími než s vami. There's only one man to say his face of this company. There's only one man, but not a main event. The main event, there's only one man on his canopy on his back, and his name, the tribal chief, the head of the table, Roman Reigns! Goldberg, má sa na čo tešiť aj ti. Vyhrožuje sa mi na komentáre. Myslíš, že sa bojím? Nemyslí si. Vieš čo? Čakaj si na mňa v roku 2026. A ešte niečo je tu teraz. Oznamujem, že teraz čo vidíte tu video, je posledné v roku 2025. Aj keď Roman Reigns už uskutočnil sezónu, ukončili sme sezónu, ale toto je pred sezónou. V roku 2026 budeme pokračovať a myslím, že budeme začať najprv s WrestleManiou, ako vždy. Apríli, maj alebo jún. 3 mesiace. Takže plán B sa môže začať. Well, ladies and gentlemen, let's not forget that Seth Rollins is Mr. Money in the Bank. Seth A Rollins! reminder, Wade, Seth has until next June to cash in the contract. Enjoy your reign, CM Punk, because eventually, when the healing is over, I will be haunting you. Bum! Prekvapko. Áno, dobre vidíte. Takže Roman Reigns, uznávam ťa ako môjho kmeňového náčelníka. Opakuj. A chceš byť mojom skupine Bloodline a členom môjho týmu, musíš urobiť jednu vec. Uznaj ma. Uznávam ťa ako môjho kmeňového náčelníka. Oficiálne. Seth Freaky Rollins je môj partner a sme spolu. The Bloodline is cooking. Today. Na konci roka sa stalo niečo veľké.
bratia ničenia sú späť. A máme plánu zničiť každého, kto sa nám postaví. Môžeš hovoriť. O nie, kmeňový náčelník. O nie, hlava zápasníkov. O nie, najlepší kmeňový náčelník. O nie, najväčší titul. O nie, Roman Reigns. A zároveň som jeho brat. Takže vidíte tu, stojí predo mnou môj brat Seth freaking Rollins, ktorý je späť po prehre s Brockom Lesnarom. Sľubujem ti, I pride driver you, že kto sa ťa bude chcieť zbaviť, tak ja sa zbavím s ním. Kto bude mať s tomto môjho brata problémov, bude mať so mnou problémov. Takže brat môj, tu vidíte budúcnosť, budúcný šampión WWE, ktorý možno porazí Brocka Lesnara po viackrát. Tu vidíte The Visionary, vyzývateľ, môj brat. Vidíte tu nezastaviteľného človeka, ktorý po prehre sa má aj späť. Seth freaking Rollins je tu. Oznamujem, že Seth freaking Rollins a Roman Reigns sú konečne spolu. Viem, nemali sme veľa šťastných chvíľ. No ale teraz je čas to napraviť. Sme späť. Máme v myslu zničiť každého, kto sa nám postaví. Seth freaking Rollins. Si môj brat. You saw! I'm back. Well, the bloodline is cooking. Ľudia, pripravujte sa na to, čo sa bude stať v roku 2026. Má Brock pravdu. Lesnar. Nemyslí, keď si vyhral na mňa Crown Jewel. Vyhral si tam, áno, vyhral si tam, ale jedno ti poviem, toto Seth freaking Rollins nezastaviteľný, vizionálny podvodník nikdy neskončí. A viete Áno. prečo? Viete prečo? Lebo Seth freaking Rollins sa tak ľahko nevzdá. Zároveň zničené bratia sa nestanú. Na konci dňa tenhle titul, ktorý vládne mu už viac než 100 dní, sa nikdy neskončí jeho vláda, lebo vláda je moje druhé meno. Poprvé, moje prezvisky Visionary potrebuje Seth Sebi Rollins. Po tretie, do Visionary a po tretie, zabijem vás. Hellface. Uznaj ma! Let's do this! Bye bye!